odborná škola Juraja Rybaja sa nachádza v malom mestečku nedaleko Trenčína v Bánovciach nad Bebravou. Mesto má bohatú históriu. Narodilo sa tu i v jeho okolí niekoľko významných osobností slovenských dejín z oblasti filozofie, literatúry i politiky. Jednou z týchto osobností bol aj Juraj Rybaj, ktorý sa ako spisovateľ, jazykovedec a etnograf zaslúžil o kultúrny a duchovný rozvoj nášho národa. Meno tejto osobnosti nesie naša škola od novembra roku 2001. Stredná odborná škola Juraja Rybaja bola založená 1. septembra 1951 ako stredisko pracujúceho dorastu. Jeho úlohou bolo vychovávať odborníkov pre potreby závodu Tatra. Počas viac ako 50 rokov svojej existencie naša škola zmenila viackrát svoj názov, odborné zameranie i sídlo. Od 1. septembra 2003 je Stredná odborná škola Juraja Rybaja pilotnou školou Združenia automobilového priemyslu Slovenskej republiky. Projekt pilotných centier podporujú Ministerstvo hospodárstva, Ministerstvo školstva, Združenie automobilového priemyslu Slovenskej republiky a Trenčiansky samosprávny kraj. Zmyslom projektu je príprava vysoko kvalifikovaných odborníkov do automobilového priemyslu. Budova teoretického vyučovania prešla v rokoch 2006 až 2009 rozsiahlou rekonštrukciou. Počas nej došlo k výmene okien, zatepleniu budovy, nadstavbe strechy, výmene podláh a ku kompletnej rekonštrukcii školských šatní. K dosiahnutiu čo najväčšej bezpečnosti žiakov a ich majetku pomáha nový kamerový systém, ktorý monitoruje nielen šatne, ale aj všetky chodby školy. Investovaním do rekonštrukcie sa podarilo znížiť energetické náklady na chod školy, čo sa prejavuje v neustálom modernizovaní a zatraktívňovaní vyučovacieho procesu. V súčasnosti má škola 3 učebne vybavené multimediálnou tabuľou a projektormi, 7 moderne vybavených počítačových učební, odborné učebne chémie, elektrotechniky, matematiky, fyziky a strojárskej technológie. Počítačové učebne slúžia najmä na prípravu žiakov študujúcich v odboroch mechanik počítačových sietí a grafik digitálnych médií, ale aj pre iné odbory v rámci vyučovania informatiky, automatizácie a iných odborných predmetov z oblasti informačno-komunikačných technológií. Rekonštrukčné práce sa dotkli aj školskej kuchyne, kde sa pripravujú na svoje povolanie žiaci študujúci v odbore kuchár-čašník. Tu boli zrekonštruované strechy, kanalizácia, podlahy a tiež zakúpené nové antikorové stoly, sporáky a iné potrebné technológie pre uvedený odbor. Žiaci, ktorí sa rozhodnú študovať na Strednej odbornej škole Juraja Rybaja, majú možnosť vybrať si z množstva atraktívnych učebných a štúdijných odborov. Štúdium učebných odborov trvá 3 roky a je ukončené záverečnou skúškou. Po ukončení štúdia absolvent získa výučný list. Štúdium štúdijných odborov trvá 4 roky a je ukončené maturitnou skúškou. Okrem maturitného vysvedčenia absolvent získa aj výučný list a možnosť pokračovať v štúdiu na vysokej škole. Získať maturitné vysvedčenie môžu aj absolventi trojročných učebných odborov, a to formou denného nadstavbového štúdia, ktoré trvá 2 roky.
Podmienkou prijatia do všetkých spomínaných odborov je úspešné ukončenie 9. ročníka základnej školy. Z pohľadu uchádzačov o študijné odbory je najväčší záujem o odbory marketing cestovného ruchu, mechanik počítačových sietí a mechanik elektrotechnik. Záujemcovia o štúdium v učebných odboroch preferujú odbory zamerané na automobilový priemysel alebo na gastronómiu. O kvalite vzdelávania na našej škole svedčí aj množstvo ocenení a diplomov, ktoré škola získala účasťou v rôznych vedomostných súťažiach, stredoškolskej odbornej činnosti či v športe. Naša škola už viac rokov patrí medzi najlepšie školy v Trenčianskom kraji, o čom svedčí rad ocenení na úrovni Ministerstva školstva Slovenskej republiky, Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky i predsedu z Trenčianskeho samosprávneho kraja. Oddychnúť po psychickej práci si žiaci môžu v školskej telocvični alebo posilňovni. Praktické vyučovanie prebieha v budove odborného výcviku, kde si žiaci pod vedením majstrov precvičujú a overujú vedomosti nadobudnuté počas teoretického vyučovania a pripravujú sa na výkon svojho budúceho povolania. Na odbornom výcviku sa žiaci podľa svojho zamerania naučia základným pracovným postupom pri obrábaní kovov či dreva a naučia sa samostatne pracovať na obrábacích strojoch. Žiaci študujúci v odboroch zameraných na elektrotechniku sa naučia spájkovať, navrhovať a vyrábať plošné spoje, či vyrábať a opravovať elektrotechnické zariadenie. Študenti odboru mechanik počítačových sietí sa naučia detekovať a odstraňovať chyby počítačových komponentov, skladať počítačové zostavy, navrhnúť, zapojiť a spravovať počítačovú sieť. Tí, ktorí sa rozhodli pre prácu v automobilovom priemysle, získajú praktické skúsenosti s opravou automobilov, striekaním, lakovaním či rovnaním karosérií. Stolári sa učia spracovávať drevo, samostatne pracovať na drevoobrábacích strojoch a vyrábať drevené výrobky a nábytok. Veľmi zaujímavý je novootvorený odbor grafik digitálnych médií. V ňom sa žiaci pripravujú na profesionálne zvládnutie počítačovej grafiky a tvorbu internetových stránok. Uplatnenie majú najmä v oblasti marketingu a reklamy. Žiaci študujúci v odbore mechanik nastavovač sa v špecializovanej učebni učia programovať číslicovo riadené CNC stroje. Pri návrhu dobrých programov im pomáha aj výpočtová technika.
Praktická príprava žiakov študujúcich v odbore pracovník marketingu so zameraním na cestovný ruch prebieha vo fiktívnej cestovnej kancelárii Rybaja Tour. Stredná odborná škola má svoju vlastnú jedáleň a kuchyňu, v ktorej sa na výkon svojho budúceho povolania pripravujú kuchári, čašníci a hostinskí. Ak vás naša ponuka zaujala a chcete sa o nej dozvedieť viac, navštívte internetovú stránku školy, prípadne nás kontaktujte e-mailom, telefonicky, alebo nás navštívte priamo v sídle školy.